Dobrý deň, moje meno je Klaudia a chcela by som vám predstaviť realizáciu kuchyne od slovenského výrobcu Dalno. Kuchynská linka je navrhnutá v kombinácii materiálov dub koniak a exkluzívny Nanotech Matte Satin. Nanotech Matte je dekoratívny povrch novej generácie. Ide o extrémne matný nanotechnický materiál, ktorý prepožičiava povrchom dokonale zamatový vzhľad. Navyše hrany tohto materiálu opracovávame skutočným laserom ako jediný výrobca kuchynských liniek na mieru. Kamenná pracovná doska v lesklom prevedení Jula Nero Assoluto Zimbabwe je dokonalou skladbou hlbokej čiernej farby a jemnej textúry. Vnútorné vybavenie kuchyne je od špičkových výrobcov Blum a Hettich s doživotnou zárukou. Záverečnú dávku dramatickosti do príbehu vnáša zástena zo žuly Patagónia. Stavte na kvalitu osvedčeného slovenského výrobcu Dalno kuchyne, ktorý už viac ako 20 rokov zhmotňuje vaše predstavy o krásnom bývaní.